Zdravím vás pri novom videu. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá hlboko ovplyvnila naše životy počas tohto roka. A pravdepodobne ich bude ovplyvňovať aj v blízkej budúcnosti. Aj keď sa tu choroba s oficiálnym názvom COVID-19 šíri nejaký ten mesiac, stále si myslíme, že by bolo lepšie si priblížiť, aké následky by mohla mať na váš organizmus, aby ste pochopili, prečo isté opatrenia sú potrebné a aby sme zamedzili šíreniu tohto vírusu. Ochorenie COVID-19 je spôsobené koronavírusom SARS-CoV-2. Prvýkrát bola táto choroba zaznamenaná v decembri tohto roku v čínskom meste Wuhan. Prvá smrť bola zaznamenaná v tej istej krajine 9. januára. Z nej sa najprv choroba šírila do okolitých oblastí, potom aj do zvyšku sveta. Najprv formou ojedinelých prípadov. Prvý veľký nárast prípadov mimo Číny bol zaznamenaný v Taliansku začiatkom jary. Odvtedy celosvetovo zomrelo na COVID alebo komplikácie s ním spojené vyše 1,2 milióna ľudí a 33 miliónov sa zotavilo. Medzi najtvrdšie postihnuté krajiny patria Spojené štáty, Brazília, India, Mexiko a Rusko. Európa si však počas októbra prechádza druhou vlnou, ktorá spôsobuje vo väčšine európskych krajín oveľa prudšie nárasty, ako boli tie z prvej vlny. Ako sa dostáva koronavírus do vášho organizmu? Najbežnejší spôsob prenosu je vzdušný, a to pomocou malých kvapôčok alebo malých čiastočiek, ktoré sa nachádzajú v aerosoloch, ktoré sú vypúšťané nakazeným človekom pri rozprávaní, dýchaní, kašľaní alebo kýchaní. Druhý človek ich zvyčajne vdýchne nosom alebo ústami. Dýchacou sústavou sa vírus dostane do pľúc, kde spôsobuje infekciu. Prevenciou tohto prenosu je nosenie rúška cez nos aj ústa. Jednak zamedzuje vypúšťaniu významného množstva kvapôčok a tiež znižuje šancu vdychnutia kvapôčky. Tiež je dôležitý odstup, ideálne aspoň 2 metrov, aby sa zamedzilo priamému prenosu. Dôležité je tiež nezdržiavať sa v prostredí bez cirkulácie čistého vzduchu, keďže aerosol obsahujúci vírus sa v ňom môže dlhšie držať. Druhý spôsob prenosu je dotykom. To je možné vďaka vlastnosti vírusu SARS-CoV-2 prežiť istú dobu samostatne na vzduchu. Človek sa dotkne kontaminovaného povrchu a potom očí, úst alebo nosa. Takto sa vírus znova dostane do pľúc, kde spôsobí infekciu. Obranou proti tomuto prenosu je časté umývanie rúk a dezinfekcia povrchov. Samozrejme ani jedna z týchto metód nie je nepriestrelná, ale sú dôležité pre zmiernenie šírenia vírusu. Keďže ide stále o pomerne nový typ, ktorý neustále mutuje, je dôležité si uvedomiť, že plne nerozumieme spôsobom prenosu alebo následkom či už krátkodobým alebo dlhodobým. Od koho môžeme chytiť koronavírus? Silou vírusu SARS-CoV-2 je jeho vysoká nakazlivosť vďaka asymptomatickému prenosu. To znamená, že aj ľudia, ktorí nemajú symptómy, sú nakazliví. Keďže 40% prípadov si nikdy nevyvinie symptómy počas choroby a ešte väčšie percento ľudí je nákazlivých dlho predtým, než si vyvinú symptómy, tak to tvorí veľký problém. Takže nakaziť vás kľudne môže aj človek, ktorý je na pohľad zdravý, dokonca sa aj cíti zdravo a neprejavuje žiadne symptómy. Okolo 80% ľudí prekoná tento vírus bez potreby špeciálnej starostlivosti. Jeden z piatich si však vyvinie symptómy tak vážne, že potrebuje špeciálnu starostlivosť. Ešte nevieme presne všetky faktory, ktoré ovplyvňujú, ako organizmus znáša toto ochorenie, ale vieme, že hlavne starší ľudia a ľudia trpiaci cukrovkou a respiračnými ochoreniami znášajú COVID horšie. Tiež je dôležitým faktorom aj životný štýl. Fajčiari a obézni ľudia znášajú COVID horšie ako nefajčiari. Avšak aj keď netrpíte ani jedným z týchto problémov, treba si dávať pozor, keďže stále nerozumieme všetkým faktorom ovplyvňujúcim priebeh tohto ochorenia. Je veľa vrcholových športovcov, ktorým nikdy neboli objavené závažné zdravotné komplikácie a prešli si náročným priebehom, dokonca sa nedokázali vrátiť do plnej formy ani mesiace po prekonaní covidu. Približne 20% prípadov si vyžaduje špeciálnu, to znamená nemocničnú, starostlivosť. Z celkového počtu nakazených 5% sa dostáva do kritického stavu, to znamená, že sa dostávajú na jednotku kritickej starostlivosti. Ak potrebujú podporu umelého dýchania, tak existuje iba 10% na šanca na prežitie. Celkovo na koronavírus zomrú približne 2% nakazených. Zvyčajne pri obyčajnom priebehu vyzdravie nakazený po 2 až 3 týždňoch, pri ťažšom priebehu môže ísť až o 1,5 aj 2 mesiace, niekedy aj dlhšie. Pri domácej liečbe je dôležitá izolácia, pitie dostatočných tekutín a zdravá strava, keďže telo sa dehydratuje a potrebuje živiny na boj s chorobou. Ku koncu októbra vyhlásila Svetová zdravotnícka organizácia Európu centrum epidémie, preto sa treba teraz chrániť viac než doteraz. Treba byť zodpovedný, dodržiavať vládne nariadenia, odstupy a nosiť rúška. Ak máte nejaké otázky, odporúčame sa obrátiť na oficiálne stránky Svetovej zdravotníckej organizácie, CDC alebo Ministerstva zdravotníctva. Zároveň bol na Slovensku spustený prvý program celoplošného testovania. Zúčastnili ste sa? Čo si o ňom myslíte? Myšlienky a postrehy nám kľudne napíšte do komentárov. Prajeme vám veľa šťastia a hlavne zdravia v týchto ťažkých časoch.